Je možné ho vidieť na obrazovkách televízie Joj? Áno, áno. Aj v dnešnom čase? No, nemyslím práve dnes. V dnešnom čase na Jojke v súčasnosti? Nemyslím práve nie. Dnes, ale... Nie. Na obrazovkách českých je bežne. Áno, ale aj veľmi často. Je to, povedzme, mladý muž vo veku do 40 rokov? Áno, je. Do 40 je veľmi dobre. Aj horúčka. Počkaj. Mladý muž cestuje častokrát na Slovensko aj pracovne? Aj, áno. Čiže tu aj vystupuje veľakrát, povedzme, na rôznych eventoch, alebo áno. Tak. Čiže by sme aj mohli poznať jeho tvorbu. Aj poznáš. Aj poznám. A nemohol by zaspievať kusok? Myslím, že teraz nie. Účinkuje, predpokladám, že aj vo filmoch hráva českých? Áno, aj. Ondro Brzo Bohatý tu bol. Bol, však bol. Ondro tu nebol ešte. Nebol, ale tu Ondro Brzo Bohatý? Ale on bol v Zlatej maske, nie? Nebol? Nebol. Tak to je... Ja som na ňu myslela Ondro Brzo Bohatý. Tak sa ho Zeptanu nie... Ja som si myslel, že tu už bol, tak toho by som povedal už dávno. Tak sa ho Zeptanu nie... Zeptanu nie aj sa ho... A pýtaj sa, či ho môžeme volať kľudne aj Ondrej Gregor Brzo Bohatý. Áno, to viem. Poďme na to trošku inak, cestu ženskú. A či má najkrajšiu ženu na svete? Nájdi si vlastnú cestu, Zuzana, dobre. Nechaj sa odradiť. Takže, Ondrej, vítajte. Sme radi, že ste prišli a veľmi vám v dobrom zavidíme vašu prenaternú manželku, ktorú ja sledujem aj na Instagrame. Aj vy ste samozrejme tiež veľmi pekní. Tak to sa kopetá. Len aby nebol, či si to nechal. Aj vám gratulujem, že máte do 40 a aj vám gratulujem, že máte kšefty na Slovensku. Takže by to mohol byť pán Ondrej... Daj celé meno. Gregor Brzo Bohatý. No. Áno. Tak nie, že či ho môžeme aj Gregor, tak on to tak chce, aby sme ho volali Ondrej Gregor Brzo Bohatý. Toto je ten sympatický muž, ktorý... Ondrej... Je moderátor alebo bol moderátor? No, bol. Už teraz nemoderujem. Pokojne sa pustí do slovenčiny, lebo vieme, že ty hovoríš výborne. Keď som na Slovensku, tak automaticky prepnem. Ale nemáš prízvuk český. Takže... Nechaj ho v tom, že nemá. Nechaj ho v tom. No. Nie, že tuším, že nemám až taký. Často hovoríš po slovensky? Hej, lebo som často v Bratislave. Hovoríš po slovensky väčšinou, keď si so svojou mamou? Ale... Nie, to je taký zvláštny paradox, že keď som so svojou mamou, tak ja rozprávam po česky a ona po slovensky. Alebo ona takisto veľmi dobre hovorí. Ona veľmi dobre hovorí Anička po česky. Po česky. Aj po východňarsky. Ona vždy aj po maďarsky. Aj po východňarsky. Aj po východňarsky. Ale ona vždy rozprávala po slovensky a keď rozprávala po česky, tak mne to strašne vadilo. Z toho všetkého, čo my sme vymenovali, si, ak by si sa sám mohol nejakým spôsobom zadefinovať, tak by si bol čo? Určite hudobník. Lebo ty, keď si moderoval prvú Superstar a potom vyšli správy, že už to vlastne aj nechceš robiť, hej. Tak mne to bolo také divné, lebo to je post, nie, lebo post snow. Ja som vôbec nechápal, že to je televízna zábava. Ja som si naozaj myslel naivne, že proste je to, že sa tam najdú teraz tí noví speváci a všetko a že im budeme robiť dosky. A zrazu ešte sme im ani nespravili pesničky a už a ideme na ďalšiu sériu a toto točiť. A ale mnohí z nich sa stali hviezdy. Hej, stali. Dokonca stali. Ty si aj pre mnohých robil pesničky. Robil, ale vlastne keď som chcel robiť tie pesničky, tak už mi volali, že nech idem točiť proste druhú sériu. A keď si robil pre nich pesničky, tak si to robil s tým, že... Sú dobre vypiarovaní v Superstar, vedia dobre spievať? Tak pre mňa ako pre producenta začínajúceho a pre skladateľa to bola úplne úžasná príležitosť. A teraz sa budeš definovať v ďalšej polohe, také showbiznisovej, lebo toto nie je úplná bežná záležitosť. Ty takisto sedíš na tomto mieste, ale v českej verzii. V českej verzii. Ako sa ti darí v tom? No je to super. A teď zase mám úplne tendenci přepnúť do češtiny. Pokojne, my ti budeme rozumieť. Je to úžasný pořad, šíleně mě to baví. Aj sa ti to dobre vyrába? Hej. Na ktorom mieste sedíš ty? Lebo vyrábate to tu. No my si vždycky tak jako vyměníme místa podle toho, jak si to Libor Bouček zamane. A Libor je moderátor. Libor je moderátorem a vlastně po každý se mu tak jako v hlavě vyskytne nějaká... On si zamanuje. Som ja iný? To bude hovor. Lebo on nás bude presadzať za jazdy. Ja už ťa poznám. Po každom kole. Poď ty sem a my ideme tam. Však si zistil, že háda tie povolania nie je úplne... Ne, není to vôbec snadný. Hlavne sa priprav, že teraz sa ťa 10 rokov všetci budú pýtať, že či to viete dopredu tie povolania. Áno, lebo to je proste... Veriť, že... nikto ale oni veriť. Vám to hovoria určite. Ale oni nám to hovoria. Ja, lebo čo si...
Preto vám to trvá tak dlho. Predtým si videl aspoň jednu epizódu slovenského Inkognita? Hej, hej, videl som. Vy ste museli povinne pozerať, že? Neviem už ktorú, ale páčilo sa mi to veľmi. A treba teda povedať, že Jakub Prachař, už to tu meno padlo, aj bol v Inkognite, ty tam sedíš takisto s ním. Ja k tomuhle pořadu mám vlastne takový ešte iný další vztah. Okay. Kdy si existovala pôvodní verze v Čechách. Hádej, kto sa. Přesne tak, a ja som k ní složil znělku. Vážne? Áno. A dokonce mám pocit, že tahle ta znělka k tomuhle Inkognitu je jí docela dost podobná. Mm. Ale není, že to je tvoje práce. No není to moje práce, někdo to trochu vykrat. My to nabili. No ja, tak ja. To my na Slovensku tak robíme, keď nechceme platiť. No, poďme ďalej. Pesničku. Zaželáme ti, ako teda už kolegovia z tohoto programu, veľa úspechov všetkým. Ja moc krát děkuju za pozvání. Nech sa darí a my sme veľmi radi. A som rád, že som sa mohol tady dočkať toho, že ste mne uhodli. Prý je to nepříjemný, když někdo je neuhodný. Trošku, áno. A veď zistíš, ak neuhadnete vy u váš celebritu. Ondrej Gregor, brzo bohatý. Díky, toto je on. Náš tajný. Opäť na záver len veľké poďakovanie za to, že ste venovali priazeň tomuto programu. Veľmi nás to teší a budeme radi, ak to tak bude aj o týždeň. Všetko dobre, krásne. Posun sa k Zuzke Vetrovej. Posun sa smerom k stropu. Posun sa smerom k stropu. Zuzana, kde máš tú komunikáciu tajnú s pánom režisérom? A chceš povedať, že on... Díky, Tomi. Je toto dosť? Nie, to je... Akurát. Toto je akurát, Zuzka, takže... No na mňa to ešte celé malo. Keď ty budeme hovoriť, že sedíš tam, kde sedí Zdenka... Dobre, ja sa voláte ešte raz, aby som si to... Soták, my, Horňák Zdenka... a Vladiková. Zdenka Kramar-Vajda. Diga, voľné pobyty rozdáva. Toto je ten dom. A Darček, voľný pobyt na Kostarike. Normálne, voľčer, rozdáva, voľčer. Išiel už na Kostariku sa trošku? Nie, znam, že tam pešte grúľa na tým.